Slovenská obchodná priemyselná komora má aj svoju sekciu teplárenstva. Moje meno je Vojtech Červenka a som predsedom tejto sekcie. Teplárenstvo je veľmi významným segmentom hospodárstva, pretože cez systémy diaľkového vykurovania je na Slovensku zásobovaných takmer 50% obyvateľov a zároveň treba povedať, že náklady na teplo a teplú užitkovú vodu predstavujú pre domácnosť až 75% zo všetkých nákladov, ktoré vynakladajú na energie. Takže téma zásobovania teplom je naozaj témou dňa aj z toho titulu, že vlastne sme zažili energetickú krízu, ceny vstupných surovín sú pomerne stále vysoké a tým pádom aj náklady na energie pre domácnosti sú stále vysoké. Preto sme diskutovali dnes aj s pánom predsedom na tému, ako pripraviť budúcnosť pre teplárenstvo, tak aby ceny energií, respektíve tepla boli pre obyvateľov udržateľné a zároveň aby sme začali naplňať aj dekarbonizačné ciele, ku ktorým samozrejme Slovensko sa hlási a ktoré musíme v určitých milníkoch plniť tak, aby sme v roku 2050 mali naše vykurovanie ľudovo povedané zelené, čiže budeme musieť využívať iba obnoviteľné zdroje energie, poťažne odpadné teplo z priemyslu. V roku 2024 ešte majú nielen domácnosti, ale aj podnikatelia dotované ceny energií, tepla, plynu, elektrické energie, ale treba si uvedomiť, že tento systém je dlhodobo neudržateľný a už s najväčšou pravdepodobnosťou aj v roku 2025 budeme zažívať obdobie, kedy dotácie na energie nebudú. Čo je pozitívne je, že ceny primárnych energií a zdrojov sa stabilizujú, ale bude to v každom prípade znamenať nejakú záťaž aj pre podnikateľský sektor a na toto sa treba pripraviť. A my v Teplárenskom holdingu a samozrejme aj v sekcii teplárenstva veľmi aktívne pracujeme na to, aby sme pripravili pre odberateľov čo najnižšie ceny, respektíve udržateľné ceny tepla. Zmyslom založenia teplárenskej sekcie v SOPK bolo zároveň aj presadzovať pozitívne legislatívne zmeny, tak aby sme mali naše systémy diaľkového vykurovania dlhodobo udržateľné, aby sme ich postupne ozeleňovali a aby sme aj práve cez sekciu teplárenskú SOPK propagovali zdravé myšlienky a komunikovali, či už je to s Úradom pre reguláciu sieťových odvetví alebo s jednotlivými ministerstvami, aby sa postupným spôsobom menila legislatíva v prospech dekarbonizácie, v prospech udržateľných cien a tak, aby sme teplo ponímali nielen ako nejakým spôsobom predmet podnikania, ale hlavne ako službu, ktorú chceme poskytovať obyvateľom.